Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Ak niečo v danej chvíli vám nie je jasné, zodvihnite ruku, môžete sa hneď spýtať. Nech sa páči. Ďakujem vám za pozvanie, za príležitosť hovoriť na tému cirkev, eklesia po grécky, eklesiológia odborne. Rád by som na začiatku krátkou modlitbou to otvoril, pretože hovoríme o diele Kristovom a on do toho asi má čo povedať. No. Takže, pane, ďakujem ti za privilegium, že môžeme hovoriť o veľkoleposti tvojej práce, to, čo si pre nás pripravil a stále robíš. Prosím, aby tvoj duch spolupracoval s tým, čo tu chceme hovoriť z tvojho slova. Amen. Takže na úvod by som rád povedal asi takúto vec, ktorá neviem, či vás poteší, ale keď som sa na to pripravoval, tak som mal poznámky z toho, čo už Kompas vyučoval v tejto oblasti. A ja som mal taký dojem, asi som si to mal overiť, že to tu je k dispozícii. V lani a predtým. No a teraz som sa dozvedel, že celkom nie. Ale vy by ste mohli počuť nahrávky z tých minulých hodín. Takže ak tu bude niečo chýbať, čo asi bude, pretože som to pripravoval s tým, že tamto je k dispozícii a ja mám niečo ďalšie povedať, tak počítajte s tým, že samozrejme môžete sa rovno spýtať, ak vám niečo bude chýbať, ale ja počítam s tým, že si to môžete vypočuť. Tak to je prvá poznámka. Druhá poznámka je, že pokúsil som sa vyrobiť mapu mysle, ktorá samozrejme by potrebovala veľkú plachtu na to, aby sme ju celú mohli dať dohromady. Takže v tom PowerPointe budú časti tej mapy. A pre vás by mohlo byť zaujímavé vždy si urobiť tie vetvičky, aby ste vedeli, kde sme. Takže výhoda je v tom, že vidíte vždy to vetvenie. Takže dôraz mojej prednášky, ak chcete vyučovania, by malo byť v tom, že budete vidieť, že ako sa tá téma rozvetvuje a tá hĺbka toho, že o čom už potom ten najhĺbšia téma, čoho sa týka, tak to sa môžete spýtať, alebo to ponechám na ďalšie štúdium, pretože eklesiológia je obrovská téma a nie je možné, aby sme v každej téme išli do podrobna, to by sme potrebovali pri najmenšom semester alebo niečo. Takže toto je asi to, čo chcem robiť. Eklesiológia je odborný názov o cirkvi. Cirkev je pánovo dielo, ako som povedal, Kristovo dielo. Cirkev dá sa prirovnať snáď k niečomu, ako keby sme použili obraz, povedzme, auta, tak auto sa skladá z mnohých častí, ale tam, kde sa dotýka vozovky a tam, kde sa deje ten pohyb sa prenáša, tak to sú pneumatiky. A cirkev v istom zmysle je práve také miesto, kde sa konfrontuje, kde sa deje niečo, kde sa duchovný svet stretáva s tým, nazvime to, časopriestorovým svetom alebo pozemským svetom. Takže ak každý vie, že pneumatiky to treba často meniť, že často sú prepichnuté a všelijako poškodené, pretože sa dotýkajú priestoru, ktorý nie je zrovna príjemný, či ako to mám nazvať. No a cirkev je práve také miesto, kde potrebujeme neustále obnovovanie, pretože je v neustálom napádaní priestorom.
Hej. Takže to by som rád na začiatok, aby ste si uvedomili, že keď hovoríme o cirkvi, tak hovoríme síce o duchovnej realite, ktorú ale vidíme v sociologických podmienkach. Tie sociologické podmienky, nechcem povedať, že tu chcem vtiahnuť vedu, sociológiu, tú sekulárnu vedu, ale sociologické otázky. Takže tu vidíte to prvé vetvenie v tej mape mysle. Každá z tých vetvičiek sa nejako potom rozvinie. Ja budem sa venovať tej druhej. No, teda tejto časti. Teda rozmýšľanie o cirkvi alebo skúmanie cirkvi sociologicky je to, čo, o čom hovorím, kde sa cirkev dotýka časopriestoru. A biblicky a teologicky to je tá večná duchovná realita, o ktorej sa budem viac venovať. No? Takže to neznamená, že sociologické otázky nie sú dôležité. Takže najskôr si pozrieme tie sociologické témy, cirkev a sociologické témy v Novej zmluve. Všetky, ktoré tu sú, sú v Biblii pomenované. Národnosť alebo rasa, Kolosanom 3.11. Tu práve poznámka k metóde. Dôležité je teraz si uvedomiť, že ja nejdem do výkladu, čo si Biblia a cirkvi myslí o národnosti a rase. Pretože na to absolútne nie je čas. Ale je to veľmi dôležitá téma, ktorá má sociologický pôvod, dá sa povedať. Spoločenské postavenie veriacich. Galatianom 3.28, Jakub 2.2. Otázka jazyka. Zjavenie 5.9. Z každého jazyka, z každého národa Ježiš má ľudí v cirkvi. Otázka pohlavia. Dneska gender. Galatianom 3.28, 1. Korintianom 14.34. Otázka bohatstva, alebo majetku. Jakub 5. kapitola 1. verš. Otázka vzdelania v cirkvi. Otázka veku. Titovi 2.1.6. Spirituálnej zrelosti. Či ten kresťan je nový kresťan alebo starý kresťan. Toto všetko vstupuje do otázky života cirkvi. A je to to miesto, o ktorom som povedal, neviem do akej miery je to šťastný prímer, teda pripodobnenie, že tu sa dotýka cirkev fyzickej reality a nesmieme to podceňovať. Hej, takže tým, že sa ja tomuto nejdem venovať, neznamená, že je to nejaké menej dôležité, ale toto nevstupuje do definície cirkvi. To sú priestory, kde sa duchovná realita nejakým spôsobom premieta do fyzikálnej alebo fyzickej spoločenskej reality. Rozumieme tomu? Hej. Duchovný svet, Boh, anieli, satán a tak ďalej, sa nejako realizuje vo fyzickom svete. Materialisti neveria, že taký svet existuje. My sme ho zažili a vieme, že existuje. Nechal som tam tri bodky, pretože niečo som tam stlačil, čo som nemal. Nechal som tam tri bodky, možno vám napadnú ďalšie témy, ktoré z tej sociológii by sa tam mohli preberať. My budeme preberať teologický pohľad a biblický pohľad na cirkev a tu vidíte to prvé vetvenie, teda štyri vetvičky. Výhoda takejto mapy mysle by mala byť v tom, že vždy dáme si hneď vedľa seba to delenie, lebo keby som mal klasickú osnovu, tak teraz za tou definíciou cirkvi je niekoľko pod bodov a kým by sme prišli k pôvodu cirkvi, tak by ste zabudli, čo tam bolo predtým. Teda ak vám to stojí za to, tak by som vám teraz poradil, aby ste si rýchlo nakreslili tie štyri vetvy, definícia cirkvi, pôvod cirkvi, formy jestvovania cirkvi a vzťahy a úlohy cirkvi. Pretože keď k ním prídeme, môžete už zabudnúť, že čo tu bolo predtým. No? Takže tieto štyri témy alebo štyri oblasti sú dôležité preto, aby sme rozumeli, čo to cirkev je, ako jej máme rozumieť, odkiaľ pochádza, v akých formách existuje a čo vlastne má robiť.
To myslenie je veľmi dôležité v tom zmysle, že ak rozmýšľam o tom, čo cirkev má robiť, tak asi najskôr by som mal vedieť, že ako sa tá cirkev definuje, alebo aký má pôvod. Ak Kristus založil cirkev, tak nemôžem nejakými vzťahmi v cirkvi alebo úlohami cirkvi ohroziť to, že ona má dôstojnosť pôvodu Kristovho, teda že Kristus ju založil. Tak sme pri tej prvej, áno, pri tejto definícii, tu rozvetvujeme teraz, tu ako vidíte ten bod, ne? Tak rozvetvujeme ju definíciu na pojem grécky, eklesia, ne? Tak tu nemusíte čítať grécky, ak nečítate grécky, ale to je slovo eklesia, ktoré bolo zhromaždenie občanov gréckého mesta pôvodne a v cirkvi, teda v Biblii, označuje povolanie kresťanov Efezanom 4:1-4. Ne? Takže to je pôvod toho názvu. Definíciu cirkvi môžeme ďalej určovať z dola, hej, v odzovkách, zvnútra, teda kto sú členovia cirkvi, alebo zvonku, z hora, zvonku, teda keď sa pozeráme na ňu ako na existenciu vo večnosti a v časopriestore. No, teda, a tam používam nikajsko-konštantinopolské vierovyznanie, to, čo poznáte ako apoštolskú vieru alebo vieru všeobecnú kresťanskú. A tam by sme mohli povedať, že ide o definíciu zvonku. Hej. Teda cirkev je definovaná s tým, kto je jej členom a potom aj ako ju môžeme vidieť zvonku ako celok. No a do definície určite sú dôležité biblické obrazy alebo metafory cirkvi, ktoré tých je veľa a ja vyberiem len niekoľko, ale sú veľmi dôležité v tom zmysle, lebo nám ukazujú, čo sa od cirkvi čaká, alebo čo cirkev robí. Žiadne otázky zatiaľ? Môžem pokračovať ďalej. Hej? Takže v tomto vetvení budeme teraz pokračovať mesiánsky Boží ľud. Hej? Tu vidíte tento bod. Takže ten teraz rozvinieme. Hej? Definícia cirkvi, mesiánsky ľud a ten mesiánsky Boží ľud môžeme vidieť v niekoľkých pojmoch. Hej. Tak predovšetkým sú to učeníci, skutky 6. kapitola a samozrejme evanjelia, len prídeme k tomu, že tá cirkev vznikla v plnosti na letnice. Hej. Tak toto je dôležitá teologická téza, že cirkev prísne vzaté počas Ježišovho života na zemi ešte neexistovala. Existoval ľud Boží, samozrejme učeníci, ktorí sa potom stali cirkvou, ale cirkev v plnosti je spoločenstvo v Duchu Svetom a Duch Svätý bol vyliatý na letnice. Hej. Takže samozrejme učeníci, teda cirkev bola nazvaná učeníkmi aj v skutkoch 6.2, 9, 9, 1 a tak ďalej. Takže teraz nejde o tých 12 učeníkov, ale kresťanov. Ďalšie pojmy sú napríklad priatelia. Ježiš nazval svojich učeníkov, že vy ste moji priatelia. Ján 15. kapitola 13. verš. Bratia sú označení v Hebrejom 2. kapitole 11. až 17. verš. Kristovi bratia. Ježišovi otroci, alebo Pavol sa tak nazýva, seba označuje ako otrok Kristov, Galatianom 1. 10. A tých pojmov by tu mohlo byť viac. Hej, takže, ako vidíte, vzťah ku Kristovi osobný sa predpokladá v tom mesiánskom Božom ľude zvnútra, hej, teda kto je členom. Už som povedal, že zrejme najdôležitejším alebo jedným z najdôležitejších označení cirkvi je spoločenstvo vo Svätom Duchu. Hej, 2. Korintianom 13:14, ale tých miest je viac. Koinonia, spoločenstvo. Nezabudnime, že každý z nás, ako člen cirkvi, kým je sám, tak netvorí spoločenstvo. To neznamená, že nie je kresťan, alebo že Boh s ním nepracuje, alebo že Duch Svätý na ňom nemá moc, alebo ja neviem, čo mu vadí. Ale prísne vzaté, cirkev vzniká tam, kde sú dvaja alebo traja spolu a zdieľajú vieru. No, toto je extrémne dôležité. Moderný individualizmus nám hovorí, že ak som Kristov, tak je to v poriadku a iných nepotrebujem. To je satanská lož.
Na spásu možno to nepotrebuješ, pretože spása rozhodne nie je v tom, že si s dvomi tromi. Spása je čisto kríž, krv Kristova, odpustenie. Ak si toto prežil, nepotrebuješ už nikoho. Ale nie si v cirkvi. Si síce v Božom ľude, ale cirkev vzniká tam, kde sa dvaja, traja zídu v mene Kristovom a zdieľajú koinóniu Ducha Svätého. Toto je mimoriadne dôležité a myslím si, že v modernej dobe sa na to hodne zabúda. No a môžeme tam dať aj označenie Synovia Boží, Ján 1.12. Tých pojmov by ste mohli nájsť viac. Dôležité je, že tu uvažujeme o cirkev, o cirkvi znútra. No, kto je členom cirkvi a ako tá cirkev vzniká. Keď uvažujeme o cirkvi zvonku alebo zhora, tak tu máme štyri latinské pojmy. Ja som dal, asi sa ľahko pochopia. To je latinské vierovyznanie, že cirkev je una sancta catholica apostolica. Teda una znamená jedna, cirkev je vždy jedna, nemôžeme mať viac cirkví, aj keď to slovo eklesia sa používa aj v množnom čísle a na lokálnu cirkev, ale tu hovoríme o celku cirkvi, že cirkev vo svete a v dejinách vždy je jedna a Kristus je hlavou celej cirkvi a nie len nejakých jednotlivých zborov alebo súčasti nejakej kultúry alebo čo tak. To je veľmi dôležité, že prežívame ju ako realitu vo svete a v dejinách ako jednu, una. Sankta posvetená, to znamená, že je očistená Kristovou krvou. Hej, teda svätá v tom zmysle, že je očistená, ale posvetená znamená aj, že je oddelená pre Božie ciele. Že Boh má s cirkvou plán a bez cirkvi sa tento plán neuskutoční. Teda keby sme všetci ako jednotlivci boli, tak poviem, dokonali kresťania, ale nebudeme spolupracovať, tak Boží plán sa neuskutočňuje. To je veľmi vážne. Ja nechcem spochybniť osobné kresťanstvo. V dejinách boli časy, keď sa príliš zdôrazňovalo tam korporatívne kresťanstvo a jednotlivec bol zaznávaný, akože na ňom nezáleží, dôležité je len to spoločenstvo. Dnes sme na opačnej strane v tejto liberálnej kultúre či liberálnom názore, že len individualizmus alebo jednotlivec je dôležitý. Tak pozor, jedno aj druhé je extrém. Záleží na jednotlivcovi ako súčasti cirkvi, ale pokiaľ nevstupuje do spoločenstva, tak nepracuje na Božích cieľoch v plnosti. Tým nechcem spochybniť o vaše osobné povolanie alebo niečo. Dúfam, že mi rozumiete. Katolika je slovo, ktoré asi nám trochu vadí protestantom, ale katolika znamená katholon. Kosmon, teda na celom svete, hej, teda všeobecná. A každá cirkev v tomto zmysle musí byť katolíka, katolícka. Hej. Nie rímskokatolícka, ja neverím, že tu má byť hlava cirkvi organizačná, ako nejaký pápež, alebo biskup, alebo ktokoľvek. Hlavou cirkvi je Kristus a k tomu ešte prídeme, že teda nejaký jeho zástupca na svete nie je. No ale toho slova sa nechceme vzdať, katolíka, pretože aj reformácia sa k nemu hlásila, aj my sa k nemu hlásime. Katolícka znamená, že vždy a všade ide o tú istú duchovnú realitu a vždy a všade ide o to isté učenie. Pozor, to neznamená, že tie dôrazy denominácií nie sú reálne a že tie rozdiely nie sú. Pavol nám jasne hovorí, že my máme dospieť k jednote učenia, takže nemusíme sa desiť z toho, že sú rôzne dôrazy, ale kto žije z Ducha Svätého, tak vie, že kedy to učenie je v rámci Kristovho učenia a kedy to už začína byť hereza. Tak to by chcelo veľa diskusie, ale ako som povedal, venujeme sa skôr tým vetvám. Apostolika znamená, že jej pôvod je u apoštolov a že
autorita pre cirkev je apoštolské učenie. Teda ja vám tu nič iné nesmiem povedať, ak to má mať nejakú autoritu, ako čo učili apoštolovia a proroci. V momente, keď vstúpim mimo, tak som buď v dobrom omyle, alebo som heretik. Takže to je definícia zvonku. Mali sme znútra zvonku. A tu je niekoľko obrazov cirkvi. Netvrdím, že sú všetky. Keď nájdete nejakú literatúru, ktorá hovorí o metaforách cirkvi, no tak môžete nájsť viac alebo menej. Ja som vybral tieto, považujem ich za kľúčové. Boží chrám, Kolosanom 3.16, tam ide, že cirkev, jej najdôležitejšia úloha je uctievanie Boha. Cirkev ako nevesta Kristova, Efezanom 5.22 až 31, to znamená, že je to čisté spoločenstvo, ktoré je verné Kristovi a jeho vzťah ku Kristovi je jeho centrálnou vlastnosťou. No. To, že je to telo Kristovo, 1. Korintianom 12, Efezanom 2.16, hovorí o tom, že cirkev spolupracuje ako telo a nie všetci sú rovnakí, teda nie je tu nejaká uniformita, ale v tom tele Kristovom sú rôzne úlohy, rôzne dary, charizmy. Kráľovské kňazstvo, 1. Petra 2.5, hovorí o tom, že cirkev prináša duchovné obete, samozrejme aj fyzické obete, ale v duchovnom zmysle Bohu. Teda je to pokračovanie izraelského kňazstva v duchovnom vyjadrení. Ešte raz opakujem, to neznamená, že tam nie sú fyzické obety, no ale neprinášame ovce, alebo voly, alebo píky. Takže o to ide, že duchovné v zmysle dôraz je na duchovný postoj. Je to Božia stavba, teda ide o budovu. 1. Korintianom 3.9, Efezanom 2.20, 1. Petra 2.5 a tak ďalej. Budova, je to kamenná budova, to tam vidíte v tých miestach. A keď chcete kamene dať dohromady, tak ich musíte osekávať. A to je problém cirkvi často, že keď chceme spolu existovať, tak často buď ja, alebo ty potrebuješ niečo obrúsiť. Hej? No. A to bolí. Takže tá Božia stavba znamená, že žiť spolu je nie ľahké. Nie je to len problém toho kontaktu so svetom, ale aj kontaktu jeden s druhým, pretože najväčší problém cirkvi nie je, že cirkev je vo svete, ale že svet je v cirkvi, je v našom srdci, je v našej hlave. No a to je ale rast, problém rastu. Cirkev je zároveň Božie pole, 1. Korintianom 3.9, to znamená, Boh dáva život a stará sa o to ako o svoje pole, ako jaký poľnohospodár. Takže tu máte dve veci, niektorí radi zdôrazňujú, že vzdelávanie cirkvi má byť ako niečo, čo je organické, hej? Že ako nejaká rastlina, lenže všimnime si, že aj stavba, čo nie je rastlina, ale je práca kamenára, hej? Alebo ak chcete nejakého stavbára, aj práca poľnohospodára nejakým spôsobom vstupujú do stavby cirkvi, takže nesmieme zdôrazniť len jeden z týchto obrazov. Malé stádo hovorí o tom, Lukáš 12.32, že cirkev má veľkú budúcnosť. Ježiš hovorí, neboj sa malé stádo, lebo budeš mať kráľovstvo. Lebo sa zaľúbil otcovi, dať ti kráľovstvo. Takže keď nás je málo, potrebujeme vidieť nádej, že cirkev je budúce ľudstvo. To, čo dnes je malá cirkev, malá skupina, tak Boh pripravuje nový svet, kde táto cirkev, ktorú vyvolá z tohto sveta, z hriechu, tam bude celým ľudstvom. No, chceme sa toho dožiť. Vína réva znamená, že život vnútorný, celé to napojenie, Jan 15, je na Krista. Božia rodina hovorí o vzťahoch lásky. No, ako som to nejako tuším. Prečo mi to nejde? Poďte mi pomôcť, lebo neviem, ako to mám zväčšiť. Neviem to zväčšiť, ten obrázok.
tento. Zväčšiť to? Áno, no tak ako som ho mal. Ďakujem, ďakujem. Len tam mi nevidno ten posledný vstup. Aha, tam je cirkev ako cesta. Ja tu mám, no nejdeme to riešiť. Cesta znamená, že tá cirkev má výhľad do budúcnosti. Že cirkev nie je konečné štádium Božej práce, cirkev je cesta do budúcnosti. Skutky 19:23. Dobre, takže to sú biblické obrazy. Teraz prejdeme, ak sa mi to podarí. Na pôvod cirkvi. V pôvode cirkvi je veľmi dôležitá myšlienka, že cirkev má takú dôstojnosť, akú má dôstojnosť ten, ktorý ju založil. Takže pri pôvode cirkvi si musíme uvedomiť, že to pohrdanie cirkvou, ktoré sa často v modernej dobe vyskytuje a často sa prejavuje v hesle, že Kristus áno, alebo Ježiš áno, cirkev nie, pretože cirkev je plná kadejakých šumov a problémov, tak to je veľmi nebezpečné. My si potrebujeme uvedomovať, áno, cirkev má problémy, tá realizovaná cirkev, ako tá, už som povedal, pneumatika, ktorá je v blate, ale to neznamená, že môžeme sa voziť na aute bez pneumatiky. Proste to nebude fungovať. Tak neviem, či je to dobrý obraz, ale snáď poslúži. Boží plán bez cirkvi nebude fungovať. Efezanom 1. kapitola. Boh vytvoril cirkev a snáď mi odpustí, keď poviem, aby sme si to uvedomili, tvrdohlavo za tým plánom stojí. Tak Boh nie je tvrdohlavý, odpuste mi. Aj on nech mi odpustí, Boh. To my sme tvrdohlaví. Ale potrebujem zdôrazniť, že Boh nemení tento plán kvôli nejakému nášmu názoru, alebo že sa nám niečo nepáči. Boží večný plán je cirkev. Čítajte 1. kapitolu Efezanom. A tam vidíte, že proste Boh zjednotí v cirkvi celý svet. A odpad, žiaľ, odpad bude, ale my tam nechceme byť. Preto ste tu a preto ja som v cirkvi. Lebo žiaľ, tí, čo nechcú do cirkvi, nechcú Krista, tak Boh ich dá niekde na smetisko a to sa dneska nerado hovorí, ale Biblia to jasne hovorí. Ďalší dôležitý bod pri pôvode cirkvi je, že je to Kristovo dielo. Matúš 16:16-19, k tomu ešte budem hovoriť. Ako som povedal, cirkev v plnosti vznikla vyliatím Svätého Ducha, skutky 2. kapitola. Takže áno, v starej zmluve bol Boží ľud, Izrael. A Kalvín v tej svojej inštitúcii, aj iní teológovia niekedy nazývajú teda Boží ľud Izrael cirkvou. Podľa mňa to je chyba. Že si to dovolím povedať, nie na základe toho, že som taký múdry, ale pretože si myslím, že tí teológovia majú pravdu, ktorí zdôrazňujú, že áno, Boží ľud tu bol, ale cirkev je zdieľanie, je koinónia, spoločenstvo Svätého Ducha. A Svätý Duch bol vyliatý na letnice. Takže to je veľmi dôležité. Pôvod cirkvi je v moci Svätého Ducha. No a apoštolové proroci, to už som hovoril, ale tiež pôvod cirkvi je v tom, že stojí na apoštoloch a prorokoch Efezanom 2.20. Poďme k tomu Kristovmu dielu tu. Hej, tu vidíte, že k tomu ešte treba niečo povedať. Matúš 16:16-19, tam sa nevieme zhodnúť s katolickým dôrazom na Petra. Tak napísal som to grécky, ak vám to nevadí, tam vidíte veľké pí, Petros je meno, Peter, a Petra je s malým P a znamená bralo. Takže Ježiš nazval Kéfasa, toho Šimona, Petrom. A v gréčtine to Petros znamená skala a dal mu kľúče od kráľovstva.
Jeden výklad, tých výkladov je strašne veľa a nechcem spochybniť Petrovo miesto v kráľovstve Božom, nech ma Pán Boh chráni, ale tam, kde to čítame v 16. kapitole, tam Peter prišiel s tým, že mal zjavenie od Boha, že Ježiš je Kristus. Vyznal to a znamenalo to pre neho, že nasleduje Krista. To, že Ježiš mu povedal, na tebe postavím cirkev, môže znamenať, ale toto je jeden z názorov, založenie cirkvi, lebo Peter prvý kázal, keď bol vyratý Svätý Duch v skutkoch 2. kapitole, takže akože taký ten základný kameň v dejinách rozhodne položil Peter. Samozrejme, že keď Ježiš hovorí, na tomto brale postavím cirkev, tak nepoužíva to isté slovo. Preto som to dal grécky. Meno Peter je Petros, ale Ježiš hovorí na tomto brale Petra, na tomto brale Petra postavím cirkev a potom Peter o sebe nikdy nehovorí, že on je kameň základný a Pavol v 1. Korintianom 3.11 veľmi jasne hovorí, že základným kameňom je Kristus. Takže hovoriť o Petrovi ako nejakej duchovnej skale, na ktorej dnes stojíme, je absurdné. A myslím si, že to, že on je časť toho brala, sa dá vidieť v tom, že každý, kto má byť v cirkvi, potrebuje osobné poznanie Krista, duchovné zjavenie, kto je Kristus. Potrebuje to vyznať verejne a potrebuje nasledovať Krista. A v tom prípade je to to vyznanie, tá kvalita toho Petra je v týchto troch bodoch, ktoré v tom Matúš 16 až 19 vidíme. Hej. Zjavenie, vyznanie, nasledovanie. Tak môžete to študovať, hovorím, že toto je téma, o ktorej sa strašne diskutuje. Myslím si, že Petra by sme nemali nejako ponížiť alebo znížiť. Rozhodne, že z tohto, ani z jeho listov, ani z toho, ako sa správali apoštolovia, nevyplýva, že Peter mal nejaké postavenie v rámci cirkvi, kde každý by ho bol považoval za nejakú hlavu. Takže Biblia toto nevidí. Ak budete mať otázky, tak samozrejme môžete. No. Technika, poslúchaj ma. Formy jestvovania cirkvi, to je ďalšia z tých vetiev. Tu je tiež veľmi dôležité si uvedomiť, že kde nájdeme cirkev, že ako ju môžeme vidieť. Tak už som hovoril, že cirkev je úna celá, to je ten postoj nikajsko-konštantinopolského vyznania, úna, sankta, katolíka, apostolíka, jedna svätá, katolícka, všeobecná, teda apoštolská cirkev. No a potom máme lokálnu cirkev. Tam asi viete, že to slovo eklesia, to grécke, sa používa aj na celú cirkev. Ježiš hovorí, založím svoju cirkev, eklesia. A používa sa aj na jednotlivé lokálne zbory. Takže teraz najskôr budeme sa zaoberať tou celou cirkvou, ako celosvetovou cirkvou, cirkev ako celok. Čo je pre ňu veľmi dôležité? Kristus, toto asi celkom neovládam, zase mi to, ako to mám zväčšiť. Problém je, že toto mi tam zavadzia, nevidím spodok. A to mi hneď sa zmenší. Toto sa nedá zrušiť, hej? Aha. No len ja tam potom nevidím to, čo tam je dole. No nevadí, už nejak to zvládneme. Takže cirkev ako celok, jej najdôležitejšia tá vlastnosť, alebo najdôležitejšie učenie je, že Kristus je hlavou cirkvi, Efezanom 1.22. Je to duchovná hlava, ktorá samozrejme nejakým spôsobom sa realizuje aj cez učenie jednotlivých
chariziem alebo poslaní v cirkvi úradov, ale toto je najdôležitejší fakt k forme jestvovania cirkvi. Cirkev má sa spojiť s cirkvou zo Židov. Toto je tiež veľký problém. Niektoré protestantské skupiny chcú v Židoch vidieť akýsi zvláštny Boží ľud, ktorý stále má vlastný program. Efezanom 2. kapitola 11 a 16, Rímanom 11 hovorí o tom, že Boží plán je v cirkvi spojiť Boží ľud, Židov, Izrael, s Božím ľudom, s pohanou a bude to jeden. To je ten Boží zázrak toho programu, ktorý samozrejme sociologicky naráža na kopu všelijakých problémov. Jeden z nich je antisemitizmus, ale Boh sa tohto nevzdá. Efezanom 2, 11 a 16, Rímanom 11, 17 a 24 to nepustí a my sa s tým nemôžeme zahrávať. Takže cirkev ako celok musí spojiť židovských kresťanov, teda kresťanov zo židovstva a kresťanov z pohanstva. To, že my sme dneska obriezkou, Filipanom 3.3, to je postavené proti Židom, ktorí dodržiavali judaizmus. Takže ja si nemyslím, ale to je zase otázka veľká, v cirkvi máte teológov, ktorí si myslia, a sú to dobrí teológovia, že cirkev nahradila Izrael a že Izrael, tak ako dneska existuje, už nemá v Božom programe miesto. Ja si myslím, že Izrael stále je volaný ku Kristovi, samozrejme nie bez Krista, ale na základe sľubov pre Abraháma, ktoré Boh dal Abrahamovi, tak majú miesto v Božom programe. O tom môžeme diskutovať. Lepší teológovia ako ja majú iný názor. Ja som dospel k tomuto a tak to vidím podľa Biblie. Cirkev je nové ľudstvo, už som to spomínal. Boh pripravuje cez cirkev budúci svet. To je program, nad ktorým sa nám zatočí hlava. Tento svet nejakým spôsobom skončí. Ale my čakáme nie koniec sveta, ale začiatok sveta. Toto je dobre si uvedomiť, že niektorí nás obviňujú, že my hlásame koniec sveta. Nám ide o koniec sveta, nám ide o začiatok nového sveta. A do toho nového sveta povolávame, tak ako my sme povolaní, ľudí, ktorí sa pripoja ku Kristovi, ktorý je hlavou nového ľudstva. To je 1. Korintianom 15. kapitola. Cirkev ako celok, forma jestvovania, je aj to, čo nazýva sa latinsky ecclesia militans, teda bojujúca cirkev. To ste vy a my, ktorí tu žijeme a sme v boji. Ale aj ecclesia triumphans, to sú tí, čo sú už na druhej strane. Pavol, Peter a tak ďalej. Ľudia, ktorých ste poznali, boli kresťanmi. Tak tí sú doma a tí už triumfujú, sláva Bohu. Chceme sa k ním pridať. Mňa to čaká asi nie za dlho, vás za dlhšie. Ale to je program. To je program. Aby sme tu nielen teoretizovali, ale uvedomili si, že existuje už eklesia triumfans, triumfujúca eklesia a my bojujeme, aby sme sa k nej mohli pripojiť. To je forma jestvovania cirkvi. My sme občanmi nebies. Chceme byť dobrí Slováci, ak ste Slováci, neviem. Ja chcem byť dobrý Slovák a občanom Slovenska a starať sa o to, čo sa tu deje. Mrzí ma, keď niekto tu strieľa ako teraz. To nie je riešenie, aby s niekým, s kým nesúhlasím, aby ho niekto odstrelil. Ale moje primárne občianstvo je v nebesiach. A chcem, aby táto duchovná realita sa sociologicky, ak chcete, realizovala aj v tom slovenskom prostredí, slovenskom myslení. Takže áno, chceme slovenskú cirkev, slovenskú vieru, ale nie tak, že slovenská pravda je iná ako česká, alebo maďarská, alebo nemecká. Tá pravda je Božia a prišla cez Židov. Ježiš jasne povedal, že spása je zo Židov, takže potrebujeme hebrejčinu, nová zmluva je v gréčtine, no tak asi gréčtinu. No a
Veľmi zaujímavé 1. Timoteovi 3.15, tam máte poslednom tom odstavci, že cirkev je stĺp pravdy. Aj tak ja mám dojem, že toto dnešnému svetu značne chýba, lebo namiesto toho, aby v cirkvi videli úctu k pravde, tak vidia samé hádky. Tak to je smutné, ale potrebujeme znovu si uvedomiť, že Boh toto tiež nepustí. A v dejinách môžeme vidieť, keď cirkev naozaj reformovala spoločnosť. A myslím si, že každý z nás, kto sa zaoberá cirkvou, by mal vedieť nie len o tom, ako nám obvinujú, že však cirkev to je inkvizícia a cirkev to sú, ja neviem, náboženské vojny a cirkev to je korupcia a ja neviem čo všetko, ale aby sme vedeli, že cirkev je aj založenie univerzít, cirkev je založenie nemocníc, cirkev je reforma ekonomiky a cirkev je, povedzme, sloboda myslenia, ktoré prišlo cez tých pracovníkov cirkvi a tých členov cirkvi, ktorí si cenili túto pravdu. Samozrejme, že diabol vie o tomto riziku, takže robí všetko preto, aby tú cirkev pošpinil. A je smutné, ak my, pracovníci cirkvi, ktorí ju nejakým spôsobom chceme podporovať a v nej pracovať, tak nevieme o úspechoch cirkvi, ale vieme o tej špine, ktorá cez to, čo sa nazýva cirkev, tu vo svete bola alebo aj je. Takže to sú formy jestovania celej cirkvi. A poďme na ďalšiu vetvu. Lokálna cirkev. Pripomínam, že tá lokálna cirkev, lokálny cirkevný zbor, je v Biblii, v Novej zmluve, rovnako pomenovaný eklesia. Hej, takže tam nemáme iný názov. Hej. Tak v tom tá eklesia lokálna je zhromaždenie veriacich. Hej. Znovu sa vraciam k tomu, k tej myšlienke, ktorú som vám tak zdôraznil, že bez zhromaždenia, bez toho, aby sme sa schádzali, Hebrejom 10.25, tá cirkev nebude fungovať. A myslím si, že tu treba vážne zdôrazniť limitovanosť elektronického spoločenstva. Ja nechcem spochybniť to, že keď bol COVID, že sme sa nemali stretávať cez internet. Ani by som neprovokoval, že netreba poslúchať štát a za každú cenu ísť dohromady, tak to som nerobil, ani by som to nechcel, aj keď už je COVID preč, v tom najhoršom zmysle. Ale ak ste zažili niekedy spoločenstvo na kolenách, tak by som povedal, tak viete, že to cez obrazovku veľmi nejde. Boh vie cez obrazovku robiť, ano. A nemyslím si, že je to nemožné, ale ak sa dvaja, traja, piati spolu v jednej miestnosti a kontaktujete Boha cez Ducha Svätého a Krista, tak cez 5 obrazoviek to nedosiahnete. To je moja skúsenosť. Ak má niekto inú, môže povedať, že ako to funguje, ale ja myslím, že to zhromaždenie sa nedá vynechať a tým nechcem spochybniť, ešte raz opakujem, že nejak útočiť na elektronické kresťanstvo alebo niečo. Rozumiete tomu? Proste ak je to výhodné, nemusíte cestovať, je to rýchlejšie, môžete sa zúčastniť veci, kde by ste inak neboli. Áno, vďaka Bohu za elektroniku. Ale zhromaždenie veriacich v poslednom dôsledku nebude elektronické, ale reálne fyzická prítomnosť na jednom mieste. Takže to by som veľmi zdôraznil, že tá forma jestovania cirkvi je schádzanie a preto Hebrejom 10.25 hovorí, nevynechávajte, neprestávajte sa schádzať. Neprestávajte sa schádzať. Tam tá 10. kapitola Hebrejom potom pokračuje veľmi drasticky tým, že existuje neodpustiteľný hriech.
A neviem sa zbaviť dojmu, že ten autor listu Hebrejom ako keby naznačoval, že opúšťaním zhromaždenia, teda toho riskujeme, že odídeme od Krista. Čítajte to, netvrdím, že to je tá správna exegéza, ale prečo je to hneď za tým, je vážna otázka. Tu ako vidíte, som dal tri farebné číslice, 1, 2, 3. Pretože tieto tri miesta, tri definície, sú v reformácii považované za tri znamenia pravej cirkvi. Ak chcete latinsky, note, vere, ecclesiae. Znamenia pravej cirkvi. Rozdiel je asi v tom, že Luther, aj Calvin s ním, zdôrazňoval prvé a druhé. Že cirkev je tam, kde sa Kristove ustanovenia, alebo sviatosti, ako sa to volá, krst a večera pánova, správne vysluhujú a kde sa slovo Božie správne káže. A toto opakuje Calvin po Lutherovi. Ale tá reformovaná tradícia potom ešte pridala, zvlášť v tom takom českom reformovanom prúde, jednota bratrská a tak ďalej, tam pridali cirkevnú disciplínu. Lebo do akej miery cirkevná disciplína je naozaj znamením pravej cirkvi, ja tu teraz asi nebudem riešiť, ale je pravda, že pokiaľ nejakú tú ten problém nečistíte, tak sa vám choroba šíri v cirkvi. Takže ja si myslím, že tá tretia reformovaná dimenzia cirkevnej disciplíny Matúš 18, 15 až 17, 1. Korintianom 5, 1 až 5, že v Bibliu jasne nájdeme, že teda keď niekto začne hrešiť, tak ho treba napomenúť, treba s tým niečo robiť, nie to nechať tak. No. Samozrejme, môžeme sa pýtať, do akej miery je to znamenie pravej cirkvi. Tak ja vám tu nechávam historický pohľad. Luther, sviatosti a kázanie, no a reformovaná, nie priamo možno Calvin, ale ďalší, plus cirkevná disciplína. Hej. Tak to je znamenie pravej cirkvi, že sa biblicky káže a sa vysluhujú sviatosti, ako je krst a večera pánova. To sú formy lokálnej existencie cirkvi. No a prichádzame k možno k tomu, čo najradšej by sme všetci tým začali, že teda čo máme robiť, hej? Vzťahy a úlohy cirkvi. Tak znovu to delenie či vetvenie je na vonok, hej? Cirkev ako je úlohy má smerom von, z toho spoločenstva, čo má robiť, a potom úlohy dovnútra, teda vzťahy medzi jednotlivcami alebo skupinami v cirkvi. No, takže začneme tým na vonok. Niečo sme z toho už aj spomínali. Tak cirkev existuje v takých troch veľmi vážnych dimenziách. A musíme dať pozor, aby sme ani jednu z nich nevynechali. Hej. Lebo často začíname vzťah cirkvi k svetu ľudí. Hej? To nás zaujíma. Povedzme misia, alebo nejaké reformy, alebo reakcia na politiku, alebo čo. Teda svet ľudí nás veľmi ľahko, tak by som povedal, opantá. Ale cirkev ako dom Boží, ak si pamätáte, tá jedna metafora je, že cirkev je chrám Boží. Hej? No ak je cirkev chrám Boží, tak v chráme sa predovšetkým uctieva Boh. Takže primárna úloha existencie cirkvi je, aby sme sa páčili Bohu. Samozrejme, že chceme mať vzťah k svetu ľudí a máme vzťah aj k svetu duchovných bytostí, zlých aj dobrých. Takže tieto tri dimenzie, preto je asi dobré robiť takúto mapu, lebo tu máte tie tri dimenzie hneď vedľa seba a môžete si povedať, dobre, kde mne chýba, ktorú dimenziu ja podceňujem. Lebo každý z nás niekde má tendenciu zdôrazniť niečo na úkor niečoho iného. Boh, ľudia, duchovný svet.
Takže začíname vzťahom, úlohou cirkvi smerom k Bohu. Asi vie, že som starý, tak ma neposlúcha tá technika. Vzťah cirkvi k Bohu je k celej trojici. K Otcovi, k Synovi a Svätému Duchu. Ján 4:21-23 hovorí, že máme uctievať Otca v duchu a v pravde. Tak to je Ján 4:21. Uctievanie znamená kľaňať sa, poslúchať, slúžiť, myslieť na neho, milovať. Aj v starej zmluve uctievanie bolo spojené s boskom na rúcho. Ak ste mali dlhé rúcho, tak ten, kto uctieval, vám boskal lem toho rúcha. Teda pokoril sa, vyjadril lásku, pokoru a vďačnosť. Tak láska, pokora a vďačnosť je to, čo Biblia hovorí o uctievaní. Samozrejme, že chceme Otca aj viac poznať. Rimanom 12.2, tam je označenie Božej vôle ako to, čo je dobré, príjemné a dokonalé. Takže to slovenské porekadlo, no poručeno Pánu Bohu, počuli si to už niekedy? Keď počujete niekoho povedať poručeno Pánu Bohu, tak už to je tak zlé, že už horšie to nemôže byť a nech už to Pán Boh rieši. Tak to je presne naopak, ako hovorí Rimanom 12.2. Lebo ak je niečo poručeno Pánu Bohu, tak to je to najlepšie, to najpríjemnejšie a najdokonalejšie. No a my ako pracovníci cirkvi by sme si mali prerobiť postoj k Božej vôli, že teda nech sa deje Božia vôľa, už je koniec, na to, že nech sa deje Božia vôľa, to bude to, po čom najlepšie môžem túžiť. Tak to je vzťah Otcovi, poznávanie, uctievanie. Vzťah k Synovi, Kristovi, je nasledovanie, aj kríž, teda ochota trpieť. Člen cirkvi, ktorý nie je ochotný trpieť, dlho v cirkvi nevydrží. Hej? To si treba jasne povedať. Ten moderný prístup, že poď do cirkvi, budeš sa mať dobre, je podľa mňa veľmi kontraproduktívny. Matúš 16:24, proste Ježiš vyzýva nasledovníkov, buďte ochotní za mňa zomrieť. No, keď ho veľa ľudí nasledovalo, tak im povedal, tak viete, o čo vám ide, viete, čo chcete. No, moderne sa to nerobí a myslím si, že zlacňujeme nasledovanie Syna. No a vzťahu Svätému Duchu, Rímanom 8:14 hovorí, že tí sú synovia Boží, ktorí sú vedení Svätým Duchom. To vedenie Svätým Duchom nie je to, že máte nejaké prorocké zjavenia. Môžete mať, ja nie som proti. Ale vedenie Svätým Duchom je, že Duch Svätý vám dáva túžby Ducha. Toto je veľmi dôležité. Vedenie Duchom Svätým je, že chcete to vnútri, reálne, skutočne, čo Duch Svätý by chcel v tej chvíli. Takže vedenie je vedenie žiadosťami ducha. To Galatianom veľmi jasne potom hovorí, že máme žiadosti tela, to je tá stará prirodzenosť, a máme žiadosti ducha. To je konflikt v rámci každého kresťana. A ten konflikt sa rieši tým, že žiadosti ducha sú silnejšie a vyhrávajú. Samozrejme, nie vždy vyhrávajú a potom máme problém a potrebujeme sa modliť, odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame. Takže neidealizujme to, ale toto je mimoriadne dôležité. Aby sme vedenie Svätým Duchom neurobili z toho nejakú super charizmatickú vec. Každý bežný kresťan musí mať túžby Ducha Svätého. A tie túžby, ktoré mu Duch Svätý dáva, to je vedenie Duchom. Ak má proroctvo, alebo videnie, alebo čo, fajn, ale to nie je to, čo sa tu myslí Rímanom 8:14 a potom Galatianom v 5. kapitole. Vzťah k Svätému Duchu je aj výzva k naplňovaniu, Efezanom 5:18. Neopíjajte sa vínom, ale buďte naplňovaní Svätým Duchom. No a ovocie Ducha Galatianom 5:22-23
tak tam sa hovorí o tom, že duch na vás pracuje, aby ste prinášali tú podobu, alebo aby sa na nás nejakým spôsobom vypracovala podoba Krista. Hej, teda to ovocie ducha je ako jedno ovocie, to je v jednotnom čísle a znamená, že ten kresťan, neviem, či to takto môžem povedať, je chutný na ochutnanie. Hej. Že teda nie je to niekto, koho prská, kto je kyslík, kto je nepríjemný. Samozrejme, záleží, čo od neho chcete, ale bežne kresťan by mal byť príjemný na kontakt, hej, pokiaľ nechcete od neho nejaký hriech. Alebo čo. K svetu ľudí, no tak to sme mali k Bohu, to je najdôležitejšie. Hej. Uctievanie Boha, Otec, Syn a Duch Svätý a písmo nám hovorí, že ku všetkým máme vzťah. Nech sa páči, jasné. Aký je rozdiel medzi tým krížom a potom, že hovorí, že moje bremeno je ľahké? Aha, že aký je rozdiel medzi krížom a moje bremeno je ľahké. Bremeno Kristovo je ľahké nie preto, že je nie kríž, ale preto, že Boh nám dáva takú lásku a takú silu, že ten kríž prestáva byť ťažkým. On je rovnako ťažký, ale tým, že ste posilnení Bohom, tak on konštatuje, že jeho bremeno nie je ťažké. Teda objektívne ono je rovnaké, ale tým, že ste posilnení ako Samson, tak to nie je... Teraz som povedal metaforu. No, nechcem povedať, že kresťan má mať silu Samsona, dobre? Aby náhodou to niekto nerozumel takto, že ide o fyzickú silu. Len som to metaforizoval, že teda keď Ján hovorí, že jeho bremeno nie je ťažké, tak tým chce povedať, že žiadosti ducha sú tak silné, že to, čo Boh od nás chce, prestáva byť úlohou mňa ako človeka. Keď čítate kázeň na vrchu, tak to nie je, že ťažké, to je nemožné. Milovať nepriateľa, ktorý ma chce zabiť, je absurdné. To vám psychológ, nepotrebujete ani psychológa, aby ste vedeli, že to je nemožné. A Ježiš to chce, tak ako? A potom on hovorí, že to je ľahké. No ak Ježiš miloval tých, ktorí ho križovali a modlil sa, Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia, tak tento vzťah skrze Ducha Svätého je možné, aby vložil do mňa zázrak. To vo sebe nemôžem nájsť, ale keď to ti dá Boh, tak zrazu cítiš, že ale dá sa to, ale to nie som ja. To je Kristus vo mne. Dáva to zmysel? To je veľmi dôležité. Ďakujem za otázku. To bola dobrá otázka. Vzťah k ľuďom máme v Biblii jasne aj pozitívny, aj negatívny. A myslím si, že zase toto vetvenie je mimoriadne dôležité. Pretože zase moderný svet by chcel, aby cirkev mala len pozitívny vzťah k spoločnosti. Samozrejme, že kresťania sú soľou zeme, to znamená konzervujú skazenosť, Matúš 5.13, sú svetlom sveta, dávajú riešenia a ukazujú, aké vzťahy môžu byť medzi ľuďmi, Matúš 5.14, a majú získavať učeníkov, Matúš 28.19. Tak toto je jasné a netreba o tom veľa diskutovať. No? My chceme, aby spoločnosť sa nekazila, aby boli dobré vzťahy medzi ľuďmi, aby bol pokoj a tak ďalej. Ale to nemá znamenať, že ten svet milujeme. Hej, ten negatívny vzťah je nemilujte svet 1. Jána 2.15.16. Nemilujte svet znamená nemilujte jeho hodnoty. Nie, nemilujte ľudí. Boh miloval svet a dal svojho syna. Hej, Jan 3.16. Ale to, že Boh miloval svet, neznamená, že my sa zamilujeme do hodnot tohto sveta, ktoré sú modlárske a antibožské. No, takže nemilovať svet znamená, že milujem ľudí, ale nemilujem ich v tej skazenosti. 2. Korintianom 6.14 veľmi jasne hovorí, neťahajte cudzie jarmo. Tak ak moji priatelia si narobili problémy cez nejaké absurdné hodnoty, ktoré chcú získať, už či chcú získať bohatstvo alebo slávu, alebo ja neviem, čo ľudia majú za normy správania. A my, keď sme kamaráti s nimi, čo máme byť
normálne priatelia s ľuďmi, tak často sa dostaneme do toho jarma, že začneme im v tom pomáhať. No a písmo nám hovorí, tak ak niekto ťahá jarmo, ktoré je jasne modlárske, tak ho na to upozorní a nepomáhaj mu v tom. Do akej miery to môžeš prestať, je otázka, ak je to manžel, alebo rodič, alebo je, neviem, dieťa, tak je to vážna otázka, do akej miery mám byť pozitívny k tomu, čo ten človek má za ciele a do akej miery mám povedať, tak ja mám iný program v živote, ako ťahať takéto jarmo. Hej. Veľmi ťažké. Milovať človeka a nemilovať jeho hodnoty je niekedy takmer nemožné, ale musí sa to urobiť. Oddelenie od sveta, 2. Korintianom 6.17, tam hovorí, vyjdite z Babylona, vyjdite spomedzi nich, tak znovu nehovorí, že máme vytvoriť kláštor alebo nejaké geto, kde sa nestretávame s ľuďmi, ale oddelenie znamená duchovné oddelenie. Teda ľudia by mali vedieť, že naše spoločenstvo je cirkev a nie nejaký klub, už či sú to motorkári, alebo futbalisti, alebo ja neviem, športovci nejakí, alebo umelci. Proste tá sloboda od ľudí a oddelenie tam musí byť. Kresťan môže byť umelec, kresťan môže byť športovec, kresťan môže byť politik, si myslím. Kresťan môže robiť všetko, čo ľudia robia, ale nedá sa tým ujarmiť. Znamená, má to istú hranicu, kde už to napáda službu Bohu a tam už kresťan odmieta ísť. Samozrejme, že ľudia vás potom často vyhodia nejako, ohovoria, ostrakizujú alebo niečo, nemajú to radi. Pretože keď niekomu spochybníte jeho modlu, tak to obyčajne berie veľmi osobne. Hej. Modly sú milované veci a keď to spochybníte, tak ľudia začnú prskať. No. Takže do akej miery, kde, zvlášť v rodinných vzťahoch, je to veľmi, veľmi ťažké a robíme chyby a nemyslím si, že ich prestaneme robiť, ale tieto dve vetvy by som rád, aby ste si uvedomili, že moderný svet a moderná cirkev nás často vyzýva k tomu, aby sme mali pozitívny vzťah k svetu, čo je biblické, ako to tam vidíte, ale sa často zabúda na tento negatívny. Že na to, aby ste mohli ľuďom pomôcť, musíte byť od nich slobodní. Na to, aby ste ľuďom mohli duchovne pomôcť, potrebujete byť od nich slobodní. Ak ste v závese, ovplyvňovaní, zotročení ľuďmi, tak vy potrebujete pomoc a nemôžete iným pomáhať. Na to si dobre treba posvietiť. Takže vzťah k svetu ľudí, vzťah cirkvi k svetu duchovných bytostí, no tak duchovné bytosti sú buď anieli, dobré duchovné bytosti, a satana jeho svet. Tak s anielmi sa vysporiadame veľmi rýchlo, lebo anieli podľa Hebrejom 1.14 sú poslaní na to, aby nám pomáhali. Tak ja sa niekedy smejem, že keď som bol mladší, som hodne rýchlo jazdil, tak som vždy počítal s nejakým oddielom anielov, že ma chráni, aby som niekde nezhavaroval. No, to je trošku s humorom, dúfam, že sa vás to neurazí. Ale anieli nás chránia, aj deti chránia pred úrazmi. Takže anieli sú poslané, aby slúžili cirkvi. Ale treba dať veľký pozor na to, aby sme anielov nejakým spôsobom neúctievali. Zjavenie 19.10. Tam zakazuje aniel Jánovi, hovorí, ku mne sa nemodli, mňa neúctievaj, Boha úctievaj. Takže taká modlitba, anieličku, môj strážničku, to je heretická modlitba. Ak ste sa ju niekedy modlili, tak rýchlo prestaňte. Anieli vás nepočúvajú, dúfajme. A ak počúvajú, tak sa im to nepáči. Pretože my nemáme anielov oslovovať. V prípade, že vás aniel osloví, čo sa môže stať, ja neviem, no tak samozrejme, že s ním budete hovoriť, hej? Ak príde k vám a... Hej? Tak zaujímavé, že sa tak smiete, ako keby to bolo absolútne vylúčené, ale písmo hovorí, že niektorí stretli anielov a hovorili s anielmi, takže to nie je zákaz rozhovoru, ak vás aniel osloví. Ale nemáme my tú hranicu prekračovať a nejakým spôsobom
sa snažiť. Gabriel, kde si, alebo Michael, alebo niečo. Proste toto je v Biblii zakázané. Takže vďaka, Pane, za anielov, vďaka za ich službu, za to, že aj tu pomáhajú nejakým spôsobom aj v tomto priestore, ale musí to mať hranice, zákaz uctievania. Uctievať treba jedine najvyššieho. Väčší problém je s duchovným svetom nepriateľa Božieho, satana, ktorého Biblia nazýva Boh tohto sveta, s malým B. Satan je stvorená bytosť, treba jasne povedať. Nie je všade prítomný, nie je vševedúci, nie je vo všetkom, čo sa deje na svete, je on osobne angažovaný, pretože to by musel byť na všetkých miestach naraz. Má armádu démonov, duchovných bytostí, o ktorých tu hovorím, takže cirkev je v tomto svete duchovných bytostí. V prvom rade sa modlí za vyslobodenie, Matúš 13, a vytrhni nás, alebo vysloboď nás od zlého. To vysloboď od zlého zrejme by malo byť veľkým Z. Hej. Samozrejme, modlíme sa aj, aby nás Boh vyslobodil od zlého, aj všetkých zlých vecí alebo vzťahov, ale Matúš 6.13 hovorí o vytrhnutí s veľkým Z zlého. Tam sa modlíme proti pokušeniu, Matúš 26.41, modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Teda tie duchovné bytosti nemajú na nás právo, zvlášť na kresťanov, nemajú právo, dokonca Ján hovorí, že ten, kto patrí Bohu, sa chráni a ten zlý sa ho nedotýka. Ale môže ho pokúšať cez zlé žiadosti, ktoré sú v nás. Klamať, nejakým spôsobom nahrávať pokušenie, keď na niečo pozeráte, film, alebo čítate knihu, alebo vidíte niečo, čo sa vám páči, no ale viete, že by sa vám to nemalo páčiť, že to je zlé, no tak Satan je k tomu šikovný, teda jeho armáda, aby nás pokúšal, nás na to najskôr navedie, no a potom nás súdi, hej, potom obvinuje. Hej, že aha, vidíš, si zrešil, Boh ťa nemá rád, už mu nepatríš, stratil si spásu a tak ďalej. No proste Satan je extrémne šikovná a nechcem povedať múdra bytosť, pretože múdrosť je Božia, ale je rozhodne veľmi, to čo Angličania majú také slovo clever, hej. Clever znamená taký šikovný, hej, taký, že proste vie ako na to a rozhodne by sme nemali ním pohrdať a myslieť si, že to je ľahké. Bdelosť, k bdelosti voči duchovnému svetu nás vyzýva 1. Petra 5.8, 1. Jana 5.8, kde sa hovorí o tom, že diabol obchádza ako lev, ktorý reve a straší, hej, a teda netreba sa ho báť, ale netreba tým nejakým spôsobom pohrdať. Júda vo svojom liste hovorí, že satanovi patrí určitá dôstojnosť a tú dôstojnosť nesmieme zhodiť na nejakého čertíka s rohami alebo čo. Satan je dôstojná bytosť a máme sa k nemu správať. Teraz nechcem povedať úctivo, lebo úctivo je správne k Bohu, ale uznať jeho právo. Rozumiete? Satan si vydobil právo na človeka a my sme kúpení krvou Kristovou, aby sme mu nepatrili. Ale Boh ho používa na to, aby nás trénoval. Hej. Takže nejakým spôsobom Boh používa diabla, démonov v tvojom a mojom živote, aby nás pripravil na ten budúci svet. Takže túto dôstojnosť mu musíme nechať. Nie úctu, ale Jakub jasne hovorí, že zoprite sa diablovi, to je Jakub 4.7, a utečie od vás. On je porazený nepriateľ. Diabol je porazený nepriateľ. Ježiš jasne povedal, že keď bude povýšený na kríž, takže knieža tohto sveta bude porazené, bude von vyhodené. Sláva Bohu. 12. kapitola Jána. Satan je porazený, to treba zvestovať a nebať sa ho. Ale to neznamená, že sa s ním zaobchádzame ako s nejakým čertíkom, ktorým pohrdáme.
rozumiete? Má svoje miesto, svoju dôstojnosť a kým ho Boh nepošle proste tam, kam patrí navždy, tak potrebujeme počítať s tým, že má aj v Božom pláne nejaké miesto. Luther to pekne povedal, že Satan je Boží Satan. Hej, takže to je veľmi dobré vyjadrenie. Satan je Boží Satan. Nech sa páči. Áno. Rozumiem. Otázka je, či zbúra anielov by sa mohla zopakovať a či je možné, aby démoni robili pokánie. Na tú prvú otázku Biblia neodpovedá a zdá sa, že toto teraz hovorím ako špekuláciu, hej? Pretože toto v Biblii nie je. Ale myslím si, že to, čo sa stalo s anielmi, ktorí sa zbúrili, keď tí ostatní videli, čo Boh s nimi urobil, hej, že ich teda vyhodil z nebes a majú Hades. Peklo ešte neexistuje. Hej. Peklo je budúcnosť odsúdenia po Božom súde. Ale existuje Hades, aj tam asi nie je príjemne. To znamená, že pravdepodobne tá motivácia na ďalšiu zbúru v nebi nie je. Ale toto v Biblii nie je. Takže to je otázka. Pokánie, to je odpoveď na druhú otázku, či démoni môžu robiť pokánie. Pokánie predpokladá smrť. A démoni nemôžu zomrieť. To, že ja a ty môžeme robiť pokánie, znamená, že môžeme s Kristom zomrieť. Takže Kristus zabije nášho starého človeka vo svojom tele. Preto je tak dôležité, že Boh nedovolil Adamovi a Chave, Eve, jesť zo stromu života. Lebo keby sme mali večný život, tak sme na veky nespasiteľní. Ale pretože nemáme večný život, myslím fyzický, tak môžeme zomrieť v Kristovi. A keď zomrieme v Kristovi, tak táto smrť je len ako spánok, tá fyzická, a žijeme znovu narodený život. Takže podľa toho démoni nemôžu robiť pokánie, nie preto, že by im Boh nechcel odpustiť alebo čo, ale nemôžu zomrieť, nemôžu sa stotožniť s Kristom. Takže to je teologická úvaha, ktorá vyplýva z písma, ale nie je to tam priamo takto napísané. Ale dobrá otázka, ďakujem. Takže ten duchovný boj, ktorý tu prebieha, je v istom zmysle centrálny problém. Zjavenie Božej múdrosti, Efezanom 3.10, je, že teda Boh v tej cirkvi, ktorú on tvorí, hej, znovu pripomínam, Boh nezmení svoj plán. Áno, cirkev je problematická. Cirkev má kopu napätí za sebou a aj to, čo viete, ako funguje a aké sú vzťahy, bla bla bla. Ale cez cirkev to, ako dokáže ako organizmus Kristov fungovať, tak to je zjavenie Božej múdrosti démonom. Efezanom 3.10. Proste tam, kde cirkev naozaj zafunguje, a ona občas veľmi zafunguje, možno, že ste to zažili, tak tam sa dejú, to je ako atomová bomba. To má energiu neskutočnú. Takže hľadajte realizáciu cirkvi, možno v malej skupine, možno v malom zbore alebo niekde, kde sa v mene Kristovom dokážete zjednotiť a tam Boh ukazuje démonskému svetu, čo je zač. To je obrovská vec. Takže ešte raz opakujem to, čo som na začiatku povedal. Cirkev je miesto, kde sa duchovný svet konfrontuje s týmto svetom duchovným aj svetským. A nesmieme ňou pohrdnúť. Darmo sme, neviem, aký spirituálny, ak nemáme cirkev, tak nevieme svet konfrontovať, engage. Angličania majú také dobré slovo, engage. Nevieme to chytiť a nejakým spôsobom meniť. No ešte máme dovnútra a tým sa to už blíži ku koncu. Vzťahy cirkvi dovnútra, vzájomné cirkvi. Tak najdôležitejší vzťah je láska agape. Preto tam dávam agape, lebo slovo láska je Hollywoodom tak pošahané, že už ani radšej by som ho nepoužíval v slovenčine.
Láska nie je to, že ťa niečo uchopí a nevieš si s tým rady. Láska je schopnosť obetovať sa za niečo dobré a niekomu pomôcť. Takže láska je viac ako nejaká zaľúbenosť, zamilovanosť. Je to poznávací znak učeníkov, Jan 13:35. Potom všetci poznajú, že budete sa milovať navzájom. To je fantastické. Vzniká pôsobením Svätého Ducha, Rimanom 5:5. Láska Božia je vyliata Svätým Duchom. To je aj odpoveď na tvoju otázku, že teda prečo je to ľahké. Milovať Boha je nemožné, keď som hriešnik. Ale vyliatie Ducha Svätého lásky vo mne, zrazu zisťujem, že ja dokážem Boha mať rád. Že to prestáva byť ťažké. Jednota a spolupráca je v láske. 1. Korintianom 13. Tak 1. Korintianom 13 je medzi 12 a 14, čo hovorí o charizmách. Charizmy sú jednoducho funkcie orgánov tela Kristovho. 1. Korintianom 12. Takže tam nie sme všetci rovnakí a potrebujeme sa zbaviť nejakým spôsobom takého, by som povedal, skoro slovenského športu porovnávania sa. Samozrejme, na svete všade existuje Jonesis, hej, že sa porovnávajú so susedmi, ale mám dojem, že Slovák, ako ja som Slovák, tak toto je špeciálny problém. Porovnávanie, hej, aká je moja koza a susedová koza, nech mu zdochne. No, takže to je vzťah cez charizmy. No a cieľom celého toho je duchovný rast. Záujem o súžencov, Hebrejom 10, 24, 25, pozorujte sa navzájom, aby ste sa povzbudzovali. Nie, aby ste sa ohovárali. Toto vieme, pozorujte sa, aby ste sa ohovárali, to poznáme. Ale Hebrejom 10, 24, 25 hovorí, pozorujte sa, aby ste sa povzbudzovali. Tak to by sme si mali zobrať k srdcu. Život v pravde, 4.15, Efezanom 4.15, že teda rastíme v pravde a služby Efezanom 4.11 až 13, kde sa hovorí o tom, že sa máme navzájom budovať prostredníctvom duchovných služieb. Tak ďakujem za pozornosť. Myslím, že práve skončil môj čas.